Krásny deň, priatelia, pokračujeme ďalej v chemických reakciách. No a v dnešnom videu si ukážeme, aké musia platiť podmienky pre správny zápis chemických reakcií. Tak poďme na to. Takže, aké musia platiť podmienky pre správny zápis chemických reakcií, čiže inak povedané, ako musí byť správne zapísaná chemická rovnica. Ale my už vieme, že chemická rovnica je vlastne zápis, v podstate matematický zápis alebo opis danej chemickej reakcie. Takže sú tri podmienky. Prvá podmienka. Prvá podmienka hovorí v podstate o zákone, alebo je to v podstate zákon zachovania počtu atomov toho istého prvku. Druhá podmienka hovorí o zachovaní náboja. No a tretia podmienka hovorí o zachovaní počtu prenášaných elektrónov. Každú podmienku si prejdeme zvlášť. Takže čo hovorí prvá podmienka, čiže podmienka zachovania počtu atómov toho istého prvku, hovorí veľmi jednoduchú, ale veľmi podstatnú vec. A to, že počet atómov daného prvku sa v priebehu chemickej reakcie nemení. Inak povedané, počet atómov daného prvku na strane reaktantov je rovnaký ako počet atómov daného prvku na strane produktov. Inak povedané, prvok nezaniká v priebehu chemickej reakcie ani nevzniká. Čiže v podstate atómy jednotlivých prvkov sa v priebehu chemickej reakcie len preskupujú. To je celý zázrak. O tom je chemická reakcia. Už vieme z predchádzajúceho videa, že chemická reakcia je proces, kedy dochádza k zmene štruktúry daných látok a zmene zloženia daných látok, čiže chemického zloženia. No a to sa praví ešte raz tým, že sa atómy jednotlivých prvkov preskupujú v rámci látok vznikajúcich a zanikajúcich, no ale nemení sa ich počet. Otázka, kde to využijeme? No, využijeme to napríklad pri určovaní koeficientov chemických rovníc. Ukážeme si taký univerzálny postup, ako vyčísliť koeficienty danej chemickej alebo nejakej chemickej rovnice. Dal som príklad reakcie hliníka s kyselou chlorurikou za vzniku vodíka a chloridu hlinitého. Najprv sa pozrieme, či daná chemická rovnica je upravená, to znamená, či platí, že počty atómov daných prvkov na strane ľavej, čiže na strane reaktantov sa rovnajú počte atómov daného prvku alebo daných prvkov na strane pravej, čiže na strane produktov. Ak sa rovnajú, rovnica upravená, nemusíme robiť nič. Ak sa nerovnajú aspoň jeden prvok, je to neupravené. Takže vidíme, že hliník na ľavej strane je jedenkrát, na pravej strane jedenkrát, takže hliník by bol upravený. Vodík na ľavej strane jedenkrát, na pravej strane dvakrát. Aha, a už to je neupravené. To znamená, že daná chemická rovnica nie je upravená. Teraz si ukážeme ešte raz taký univerzálny postup, ako tie koeficienty danej chemickej rovnice nájsť. No takže, ako to vlastne riešiť, ako budeme postupovať. Veľmi jednoducho. V podstate my hľadáme koeficienty, ktoré sú v chemickej rovnici pred danými látkami. Čiže Ačko hľadáme, Bčko, Cčko a Dčko. Koľko máme tých koeficientov? 4. Prečo sú 4 koeficienty? Lebo sú 4 látky v chemickej rovnici. Takže pamätajte si počet koeficientov, čiže počet premenných. Dáme si to takto. Čiže NP to bude počet premenných, čiže počet neznámych. Počet premenných. Rovná sa počet látok v chemickej reakcii, čiže aj v chemickej rovnici. V chemickej reakcii. No a v našom prípade počet premenných, čiže NP je 4. Máme 4 látky. Hliník, kyselnou chlorovodíkovú, vodík a chlorid hlinitý. V ďalšom kroku napíšeme si bilančné rovnice pre každý jeden prvok. Koľko máme prvkov? Tak začneme. Hliník je prvý. Koľko je atomov hliníka na strane ľavej? A za hliníkom je jednotka, aj keď sa nepíše, ale je tam. Takže hliníkov, počet atomov hliníka na ľavej strane je A. A to sa musí rovnať podľa tej podmienky zákon zachovania počtu atomov toho istého prvku počtu atomov hliníka na strane pravej. Koľko je hliníkov na pravej strane? D, tu je jednotka, aj keď sa nepíše, čiže D krát 1, čiže D. Čiže pre hliník môžeme písať Ačko sa rovná Dčku. Ďalší prvok. Vodík. Koľko vodíkov na strane reaktantov? B krát 1. Aj keď tam jednotka nie je, ale je tam. Hej? Je skrytá. Koľko je vodíkov na strane pravej?
C krát 2, čiže 2C. Čiže B sa rovná 2C. Ďalší prvok v poradí, ktorý to je? Chlór. Koľko je chlórov na ľavej strane? B krát 1, čiže B. Koľko je chlórov na pravej strane? D krát 3, čiže 3D. Viac tam prvkov nemáme. Dostali sme 3 rovnice. Prečo 3 rovnice? Lebo máme 3 prvky. To znamená, ďalšia informácia, veľmi podstatná, počet rovníc, to môžeme označiť takto, čiže NR, počet rovníc rovná sa počet prvkov v chemickej reakcii. Tak, v našom prípade počet rovníc 3. No a v teórii matematických rovníc existuje taký pojem, on to nie len v matematike, ale skôr v takých technických vedách by som povedal, aj v matematike, aj v technických vedách, prírodných vedách, čiže aj v matematike, v strojárine, dáme tomu elektrotechnike a tak ďalej. Existuje pojem počet stupňov voľnosti, hej, strašné slovo, ale uvidíte, takéto ťažké nie je. Počet stupňov voľnosti je daný rozdielu počtu premenných a počtu rovníc. Ja vám to vysvetlím po slovensky, jednoducho, čo to vlastne znamená. V našom prípade to bude 4 minus 3, čiže 1. No a tento počet stupňov voľnosti v podstate hovorí o tom, že koľko premenných, koľko neznámych my musíme zadať, čiže číselne zvoliť, aby bol systém matematicky riešiteľný. Tak sa na to pozrite. Takže v našom prípade jednu premenu my si zvolíme. To je jedno ktorú, A, B, C alebo D. Úplne jedno. Priadíme jej číslo. Čiže napríklad povedzme si, že nech, je to naša voľba, nech Ačko rovná sa 1. Z prvej rovnice, čiže z bilancie počtu atomov hliníka vidíme, že A sa rovná D, čiže ak Ačko sa rovná 1, aj Dčko sa rovná 1. No už máme dva parametre vyriešené. Ačko sme si zvolili, že to je jednotka, Bčko ešte nemáme, Cčko ešte nemáme, Dčko sme si teraz vypočítali, že to je jednotka. Potrebujeme ešte Bčko a Cčko. Ideme ďalej. Druhá rovnica čo hovorí? B sa rovná 2C. No to zatiaľ preskočíme, lebo nevieme ani Bčko, ani Cčko. No a posledná rovnica je bilancia atomov počtu chloru. B sa rovná 3D. No ale vieme, že Dčko je 1. Ak Bčko je 3D a Dčko je 1, tak Bčko je 3 krát 1, čiže 3. Hej, 3. Čiže vieme, že Bčko sa rovná 3. No už len dopočítať Cčko a to si dopočítame práve z bilancie počtu atomov vodíka, čiže z tejto rovnice, hej, z tejto tu. Čiže B sa rovná 2C. B sa rovná 2C. Bčko vieme, že sa rovná 3, čiže 3 rovná sa 2C. Ak to podelíme dvoma, snáď so zlomkami problém nemáte, Cčko sa rovná 3 polovice. No, v predchádzajúcom videu sme si povedali, že koeficienty by mali byť kladné, najmenšie kladné celé čísla. Zlomky môžu byť, je to povolené, ale pre výpočty nie je to príliš hodné. Čiže čo urobíme? Vynásobíme všetky koeficienty spoločným menovateľom, a to je dvojka. Kvôli tejto dvojke menovateľi Cčka. Takže dáme krát 2, tým pádom Ačko bude 2 krát 1, čiže 2, Bčko bude 2 krát 3, čiže 6. Cčko, zlomky, dúfam, že ovládate. V základe 3 polovice krát 2, dvojky krátime, takže 3. No a Dčko 2 krát 1, čiže 2. Sú to najmenšie, je to súbor najmenších kladných celých čísel, áno. No a dopíšeme si to, takže koeficienty už máme. Čiže poďme naspäť na chemickú rovnicu a dáme tam naše koeficienty, či to bude v poriadku. Tak. Takže Ačko je čo? Ačko je 2. Tu je Ačko je 2, takže pred hliník pôjde 2. Ďalej pred Bčkom je 6, takže dáme 6. Pred Cčkom, pardon, pred vodíkom Cčko, takže to je 3. Pred Dčkom, pred chloridom hliníkym je Dčko, koeficient, takže 2. A skontrolujeme teraz, či sedia počty atomov jednotlivých prvkov.
Takže hliník na ľavej strane 2, na pravej strane 2. Takže hliník sedí. Ďalej 6 vodíkov naľavo, 3x2, 6 vodíkov napravo. Vodíky sedia. No a chlóry 6x1 6, 2x3 6. Takže sedia aj chlóry. Takže toto je v podstate univerzálny postup hľadania koeficientov chemických rovníc. Nech sú akékoľvek redoxné, protolytické, ionovom zápise, neredoxné, takže to je úplne jedno. Týmto spôsobom budete vyriešiť v podstate všetko. No, ono to nie je vždy také jednoduché, samozrejme. Sú aj komplikovanejšie postupy, respektíve rovnice, ale je to naozaj univerzálny postup. No dobre, takže toto by bolo. Ďalej, druhá podmienka je podmienka zachovania náboja, ktorá hovorí veľmi jednoduchú vec. Celkový náboj sa nemení v priebehu chemickej reakcie, čiže náboj nemožno ani vyrobiť, ani zničiť. Zostáva konštantný. To sa využíva, takto platí to pre všetky reakcie, tak aby to bolo úplne jasné. Čiže platné pre úplne všetky reakcie, ale obzvlášť sa to prejaví vtedy, ak máme chemickú reakciu zapísanú v tzv. Ionovom, čiže časticovom zápise. Dal som tu takýto príklad. Teraz neriešime koeficienty, teraz riešime niečo iné, dokážeme, že naozaj to platí, že ten celkový náboj naozaj je rovnaký. Pozor, platí aj podmienka 1, zákon zachovania počtu atómov jednotlivých prvkov. Skúsme, či je to v poriadku. Takže 5 jódov, dajme si jód, čiže 5 jódov naľavo, ešte jeden, 6 jódov naľavo, 3x2, 6 jódov naľavo. Čiže jódy platia, takže máme v poriadku. Ďalší prvok, kyslík. Tu máme 3x a 6, to je 9 kyslíkov naľavo. A tu máme 9x1, 9 kyslíkov napravo. Takže sedia aj kyslíky. Vodíky. Ďalší prvok je vodík. Tu máme 6x3, 18 vodíkov naľavo. 9x2, 18 vodíkov napravo. Takže to musí sedieť. Takže bilancia počtu atómov sedí. Ale súčasne, tým, že máme zápis danej chemické rovnice v tzv. Časticovom tvare, alebo v ionovom tvare, musí jednoznačne platiť aj zákon zachovania náboja. Takže aký je celkový náboj na strane ľavej, na strane reaktantov? 5x jodid, čiže minus 5. 1x jodičnan, minus 1. 6x oxóniový kation, to je plus 6. Čiže ak to celé ščítame, minus 5 a minus 1 je minus 6 a plus 6 je 0. Automaticky, pokiaľ je to zostavené správne, tá chemická rovnica, musí byť náboj celkový na pravej strane tiež 0. Elementárny jód má nulový náboj. Voda má nulový náboj, takže je to tak. No a tretia podmienka je podmienka zachovania počtu prenašaných elektrónov. Pozor, to platí len pre redoxné reakcie. Nie všetky chemické reakcie sú spojené s prenosom elektrónov, len tie redoxné. Tá podmienka hovorí veľmi jednoduchú vec, počet elektrónov uvoľnených pri oxidácii sa rovná počtu elektrónov prijatých pri redukcii. Čiže ak nejaký systém sa oxiduje, elektróny odovzdáva, koľko ich odovzdá, toľko ich musí systém, ktorý sa redukuje, prijať. Elektróny nemôžu zmiznúť. Niekde vo vzduchoprázdne, alebo sa vyrobiť. Nie, je to konštantné. Vediem príklad, máme tu oxidáciu vodíka kyslíkom za vzniku vody. 2 molekuly vodíka celkovo uvoľňujú 4 elektróny, no a tie 4 elektróny prejdú na jednu molekulu kyslíka, ktorý sa pre zmenu redukuje. Takže to môžeme znázorniť aj takto. Ešte raz, z 2 molekúl vodíka prejdú 4 elektróny na molekulu kyslíka. Čiže koľko elektrónov odovzdali 2 molekuly vodíka, toľko elektrónov prijala 1 molekula kyslíka. Hotovo. To je celé. To je na dnes všetko, priatelia. V budúcom videu si ukážeme rozdelenie chemických reakcií, ako delíme chemické reakcie, podľa akých kritérií a prečo. A na záver, stále to isté, obligátne, ak sa vám toto video páčilo, dajte páči sa mi to, alebo to aj zdieľajte. A ak nemáte odber, dajte si aj odber. Dovidenia.